svoj zákonné právo. A čo sa týka tých výpovedí, čo sa čítali, tam vás vlastne tiež spomínal, že vám odozdával tie peniaze. Áno, že som poukázal na tie rozpory, tam sú výpovede rozdielne, takže jedna výpovede je taká, druhá výpovede je taká, ak ste dobre povedali, že to už je na výhodu. Myslíte si, že vám pomôže to, že odmietol dneska pán Polo? To ja neviem, to už sa nebudem vyjadrovať, to je jeho právo, to... Je to na vyhodnotenie súdu, ako pán súdca vyhodnotí celú situáciu, ktorá tu dneska vznikla. Jedná sa o špecifickú situáciu, faktom však je, že svedok posiaľ naplní zákonom predpokladané podmienky, má právo odmietnúť vypovedať s tým, že toto jeho právo je do určitej miery subjektívnym právom a je otázne, či náš právny poriadok vôbec obsahuje mechanizmus, ktorý by komukoľvek umožňoval uplatniť takéhoto subjektného práva nejakým spôsobom zmeniť, vyhodnotiť alebo akokoľvek ho komentovať. Ja si myslím, že naozaj takýto mechanizmus tu nie je a došlo k situáciu, ktoré som predpokladal, že sudca jednoducho rozhodnutie svedka